Priatelia, blíži sa to. 14. februára vás čaká ples na konci sveta. A poviem vám, bude to stáť za to. Čaká vás najkrajší večer roka v Poráč parku. Je pre vás pripravené skvelé jedlo, polnočné občerstvenie, zábava a tombola. Čo budeme večerať? Špičkovú divinu, ktorú venuje spoločnosť Tauris. Daniel je len diviak, jednoducho luxus. Celý večer vám bude hrať kapela Dimenzion z Poráča, ktorá vie správne rozprúdiť zábavu. Lístky sú už v predaji. 65 eur bez ubytka a 111 eur s ubytovaním a raňajkami. Pretože veru odporúčame po takej noci aj prespať. Lístky si môžete rezervovať prostredníctvom telefónneho čísla a e-mailu Poráč parku. A pozor, kto si kúpi lístky do konca roka 2025, dostane fľašu proseka k dvojici ako darček. Tak si pripravte oblek, šaty a náladu. Vidíme sa na konci sveta.